Aké sú vaše novoročné predsavzatia na 2013? Ja musím povedať, že ja si dávam predsavzatie naozaj každý večer, že od zajtra sa polepším, budem lepšia, ale nie. Človek si myslím, že by mal žiť tak, aby každý deň bol pre neho ako keby nový rok. A možno po určitých udalostiach, ktoré sa stali v našej rodine, som si uvedomila, že nič nie je podstatnejšie v mojom živote, ako je zdravie a dobré vzťahy. Takže ja by som chcela nielen sebe, ale aj všetkým popriať veľa zdravíčka, aby mali naozaj úžasné vzťahy, pretože veci a matériu vieme opraviť, ale vzťahy sa opravujú veľmi ťažko. Vstúpili sme vlastne už aj do 3. desaťročia vašej tvorby a fungovania na modnej scéne. Aké sú tam nejaké vaše vízie do budúcna? Ja som už takúto svoju výpoveď, svoju vlastnú tvorbu vlastne predstavila a snažím sa pripraviť pre mojich klientov taký komplexný salón, že to budú nielen módne služby, ale sú to vlastne aj služby spojené kompletne s beauty. Ja som toho dostala v živote veľmi veľa, takže ja by som sa chcela naozaj zamerať hlavne na pomoc mladým ľuďom. Kto bude z tých mladých budúcich vašich následníkov? Asi to bude musieť byť moja krv, pretože ja som sa snažila vlastne prijať pod svoje krídla niektorých začínajúcich návrhárov. Ja by som chcela ešte nielen to, že v rámci môjho salónu, ale pomáhať mladým umelcom v rôznych odvetviach. Ako ste aj dnes videli, to neboli iba mladí návrhári, to bolo vlastne, bola to fotografka, bol to tvorca topánok, bola to operná speváčka. Sme tu trošku aj zaspomínali, takže ja si myslím, že tá doba je veľmi ťažká a preto tí, ktorí majú tú možnosť verejne vystupovať, by mali dať priestor mladým ľuďom, pretože aj my sme niekedy začínali, bolo to síce dávno, a tiež sme dostali tú pomocnú ruku. Kde hľadáte nové talenty? Viete čo, veľakrát aj mi napíšu a musím povedať, že toto okolie, ktoré sa teraz vlastne vytvorilo, bolo šťastie aj možno preto, že aj môj syn do tejto generácie patrí a sú to v podstate chalani, ktorí sú, dajme tomu ako Marek Lulej alebo AC1, ktorí boli vlastne posluchači architektúry, ale máme samozrejme manažérku, ktorá mi vždy dá nejaký tip. Kedy môžeme očakávať novú kolekciu a o čom bude? My vlastne pripravujeme do roka dvakrát kolekciu, je to letná a zimná a ja musím povedať, že táto letná bude v Bratislave 3. mája. Práve teraz sme skončili plesovú sezónu a ja vlastne od 1. februára začínam pripravovať leto. A ja sa veľmi teším na letnú kolekciu, lebo letná kolekcia je trošku živšia ako tá zimná. Zimná je viac výpravnejšia, ale letná hrá farbami, hrá radosťou. A je to tak asi spojené v tom živote, že ľudia po tých tmavých večeroch a neviem, neskorých ránach potrebujú trochu farby, takže bude určite farebná a pozitívna. Koľko modelov uvidíme tento rok z vašej dielne na slovenských plesoch? Vlastne dnes je ples v opere. A na ples sme robili 7 alebo 8 šiat. V akých farbách sa niesla vaša plesová kolekcia? Nastáva také ukľudnenie tých rób. Už si nemyslím, že by to mali byť nejaké také veľké výpravné róby, ale skôr také tie subtilnejšie, vypasované, ktoré zdôrazňujú tie ženské línie. Ja používam veľa farieb, ale hlavne pri týchto večerných tie farby musia svedčať tej dáme. Darmo budú trendy, ale keď niektorá je svetlá, tak púdrové farby sa jej nehodia určite. Už tá tmavá, že si to môže dovoliť. Takže je to taká spolupráca vlastne aj s tou klientkou a ja by som možno odporúčila všetkým dámam, aby neboli otrokyne vlastne módnych trendoch, aby si vytvorili svoj štýl, pretože aj ten slávny Armani to povedal, že žena, ktorá má svoj štýl, by ho nikdy nezmenila kvôli módnym